predsedu Žilinského samosprávneho kraja. Vážený pán prezident Slovenskej republiky, vážený pán primátor, vážení primátori, starostovia družobných miest a obcí, vážení poslanci mestského zastupiteľstva, milí Trstenci, milí Oravci. Tak ako to povedal pán prezident, to nedokážem povedať. Naozaj je to výnimočná chvíľa, keď si pripomínate ten prapočiatok, kedy začal život tu v Trstene. 640 rokov znamená aj dnes si pripomenúť a pohľadnúť sa do minulosti, ako to povedal pán primátor. Poznať svoju históriu znamená vedieť, čo budeme robiť v budúcnosti a čo sa máme vyvarovať. Mnoho osobností zišlo z Trstene. Ja keď som pozeral históriu a listoval som, tak na mnohých by som možno aj zabudol, vôbec som ani netušil, že pochádzajú z Trstene. Ale môžeme si spomenúť už na Rudolfa Dionga, ktorý tu bol spomínaný. Alebo na Martina Hatalu, ktorý práve v tomto roku sme si pripomínali 190. výročie od jeho narodenia. Ale rovnako si môžeme pripomenúť aj pápežského preláta pána Trstenského, ktorého si ešte ja pamätám a mal som tu čest byť s ním. A takto by sme mohli pokračovať ďalej a spomínať aj na tých, ktorí sa tu zastavili, aj keď neboli rodáci, ako Ivan Stodola, lekár a spisovateľ, ktorý pôsobil v našej trstenskej nemocnici. Vážení Trstenci, určite vy viete spomínať na svojich predkov, na vašich osobných príbuzných, pretože dnešné 640. výročie je aj ucnením si ich práce. A preto mi dovolte, aby som sa aj ja pripojil k tomu radu gratulantov a zablahoželal vášmu mestu a poprial mu požehnanie do ďalších 640 rokov, aby sa mu tak darilo ako doposiaľ. Aby sa mu darilo rozvíjať sa, ako sa to podarilo aj v tomto roku, napríklad rekonštrukciou toho centra, kde sa všetci stretávate tu v Trstene. Takže všetko dobré, pevné zdravie a nech sa Trstenej darí. Preto mi dovolte ešte v mene svojom, ale aj v mene Žilinského samosprávneho kraja, aby som odovzdal pánovi primátorovi pri tejto krásnej príležitosti pamätný list výročiu 640. výročia prvej zmienky, ktorý bude pripomínať aj to, že Žilinský samosprávny kraj je hrdý na takéto mestá a že vieme si ich uctiť a tešíme sa na spoluprácu a na všetko, čo sa do budúcnosti nám ešte spoločne podarí. Pán primátor, vážení poslanci, milí Trstenci, želám vám všetko dobré. Ďakujeme pánovi Vírovi Dánovi, ktorý